V poslednom čase si všetci uvedomujeme, že sa mení klíma, aj sa o tom hovorí, píše. Pociťujete to nejako aj na sebe? No samozrejme, doteraz som riešil kúrenie a teraz odteraz budem riešiť už iba ako chladiť ten dom, lebo to už čím ďalej tým viac to počasie bude iba horšie a horšie, takže jedine už iba chladiť a chladiť. Tam už všetci kúria dookola, doteraz sme kúrili, ale teraz už sa to posúva všetko hore, tie teplé oblasti, takže... Čiže aj zimy už budú asi iné, alebo už aj sú, ako to vnímate? No, zimy sú už, áno, teplejšie sú už, to a už nie je to, čo to bývalo, no. A tam v Martine, vy ste vrali, že ste z Martina, že tam ešte mávate sneh asi, nie? Či už to tiež nie je také? Mávame tam sneh, ale už je to stále menej a menej, no. Už to nie je to, čo bývalo, ale tak verím, že to nejako ešte vráti, no a to všetko, to globálne oteplovanie, no, tam tie uhlíky a to narobí neplechy veľa. No. Máte nejaký typ osobný, ako treba, že každý jednotlivec by mohol priložiť ruku k dielu, aby to oteplovanie nebolo v takejto miere? Alebo vôbec hľadali ste niečo na túto tému niekedy? Venovali ste sa tomu? No samozrejme, to separovanie určite spraví veľa. No a hlavne to separovanie. Lebo ja robím programátora, keď to vidím, ako to chrlí tie fabriky, všetky tie produkty a všetko potom ide do koša, do mora, tak je to... Nie je to dobre nastavené. Treba fakt už niečo robiť s tým svetom, lebo ide to horšie a horšie všetko. Čo si myslíš o zmene klímy? Nejako ťa to obmedzuje alebo pociťuješ to za posledné roky? Nepociťujem to až tak, lebo ja mám hlavne doma klímu. Keď už idem von, tak teda idem maximálne tak do mesta alebo niekde, takže tam to až tak nepociťujem s tým, že som v kuse v pohybe a celkovo nepociťujem. A v zime nie je to tak, že už je treba menej snehu, ako to bolo kedysi a že ti to vadí? Jasné, určite menej snehu je, ako kedysi, keď bývalo, s tým, že aj snehuláce sa akože ťažšie stávajú a celkovo ako tie takéto sviatky už menej akože aj vnímam. Uh-huh. Kvôli tomu, že teda nie je sneh. Uh-huh. A myslíš si, že ideme správnym smerom, že robíme dosť vecí k tomu, aby sme teda zachovali to naše životné prostredie a tú klímu, aby zostala zdravá? To záleží asi individuálne, akože na ľuďoch, čo robia. Ale celkovo ako staráme sa o tú planetu, ako môžeme, s tým, že každý je iný. Niektorí tu akože to prostredne znečisťujú, niektorí nie. A hlavné, ako sa my cítime po tom, čo niečo spravíme. Čiže by si skôr apeloval na každého jednotlivca v tom? Áno. A čo tebe také pomáha si uvedomiť, že naozaj musíme sa starať o tú planetu? No, väčšinou také tie dokumentárne filmy, keď sa pozrieme akože o našej planete, že čo sa deje okolo nej, nejaké tie stanoviska, kde sa vyhazujú tie veci a celkovo ako tá planeta, ako to vníma, tie štatistiky, ako sa menia tie veci okolo. Čiže viac osvety asi? Áno. Možno aj v školách, alebo možno aj v bežných kinách, že? Mm-hmm. Čo by si ešte také zaradil? Neviem. Hovorí sa o zmene klímy a je to citeľné. Nejako vás to obmedzuje, alebo vnímate na sebe túto zmenu klímy? Tak tá zmena klímy je podmienená jednak tým ekologickými aspektami a druhá vec je tá, že ja osobne tú zmenu klímy pociťujem a každý, keď aj vy budete mať toľko rokov, koľko ja, tak budete každú tú klímu pociťovať a každú zmenu počasia tiež. Aj máte nejakú vlastné typy alebo nejaké veci, ktoré robíte, aby vám bolo lepšie, treba z týchto teplách? Viete čo, ja mám tam tesanú pivnicu do skaly, áno, jedna vec, je to murovaný objekt, ktorý má v revišti, ktorý má 75 cm kamenné steny, áno. Je to pod lesom, takže v podstate všetky vnúčence, možno pomaly aj pravnúčence, hovoria, že je to klimatizované zadarmo. Vnímate, ako by sme my ľudia treba sa mohli začať správať ináč, aby to počasie nenaberalo až takéto rozmery, ktoré nám de facto škodia? No tak my ľudia, keď si to zoberiete, tak
Je asi koľko? 7,5 miliardy obyvateľov, tak asi našich 5 miliard na Slovensku tú dieru do toho sveta nespraví. Áno. Isté, že dá sa robiť všeličo, ale tie opatrenia, ktoré sa realizujú u nás, sú viac menej na smiech. Áno. Pretože keď si zoberiete, že jedna loď, ktorá pláva z Ameriky do Európy, vyprodukuje toľko chysličníka uhľnatého, koľko všetky autá v Európe za mesiac, no tak ďakujem pekne, tak potom o čom je to? Áno. Ideme niekde, tak by som povedal, že pre strom nevidíme les. Áno. Isté, že každé opatrenie je dobré, ale hovorím, pre strom treba vidieť aj ten les. A dalo by sa to nejako aj globálnejšie spraviť, alebo či je to také? No asi my to globálne nespravíme, áno, ale môžeme nejak predchádzať tým, že aspoň ten výrub lesov, áno, čo je veľmi značný u nás, zmiernime, áno. A tým pádom vidíte, že aj toky nikdy tak nevysýchali, jak dneska, áno. Ale je to devastáciou lesov, devastáciou prírody, áno. A to sa nás priamo dotýka. Zmena klímy, vnímate to nejako aj na sebe, že sa mení počasie, nejako vás to obmedzuje? No určite. Ja som skôr taký typ, že mám radšej jeseň a jar, čiže ja to vnímam veľmi na sebe, určite. Že sa pomaly vytrácajú vlastne tieto dve ročné. Presne tak. Už to skoro ani nie je, tá teplota a tá zima, ale skôr to tak vnímam, že skôr sa otepluje fakt, že aj na sebe aj tá zima, aj tá jar, aj tá jeseň v podstate a tie výkyvy, to sú veľmi extrémne. Vnímam to na sebe veľmi. A ako by ste proti tomu vedeli alebo chceli sama za seba bojovať? No je pravda, že vraj hovorí sa, že teda každý by mal začať od seba. Tak určite najmenej, čo môžeme urobiť, je začať s tým separovaním. Viac bicyklovať. Separovaním ako odpadu, viac bicyklovať, menej dopravných prostriedkov používať, keď ideme do práce, aj viacerí sa zviesť napríklad, hej, na jednom aute, čiže... A vo svojom okolí vnímate, že ľudia sa snažia toto robiť? Ktorí ako? Ktorým na tom záleží, tak hej, a ktorým na tom nezáleží, tak to skôr tak, že... A čo by podľa vás pomohlo, aby na tom záležalo viacerým? No nejaká osveta, viac určite osvety, z médií hlavne. Lebo médiá v dnešnej dobe sú dosť také rozhodujúce. Či internet, alebo televízia, no. A na vás osobne čo najviac zapôsobí, keď trebárs vidíte alebo počujete, keď sa o niečom rozpráva? Zapôsobí ako v akom zmysle? No, že čo najviac tak zapôsobí, že aha, jasné, že si poviem, že naozaj to treba robiť a urobíte nejaké rozhodnutia alebo nejaké kroky, že čo vás tak najviac tak zaberá? Hej, no keď napríklad vidím známych a vidím, že to vlastne taká motivácia uznám ich, že vidím, že nerobím to sama, ale že proste automaticky sa aj oni nejakým spôsobom tak k tomu pridružujú, k takému spoločenstvu, hej. V rámci komunít možno nejaké aktivity. Tak, presne, hej.